Dnes sa v tomto krátkom videu pozrieme na to, čo vedel Pater Pio o 3. Fatimskom posolstve. Zostaňte preto s nami. Dobrý deň, volám sa Jakub Benieč a na našom kanáli Po stopách Pátra Pia predstavím sériu krátkych príbehov o úžasnom živote kapucínskeho mnícha, mystika a divotvorcu Pátra Pia. Zostaňte naladení na tomto kanáli a dúfam, že budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže urobiť príhovor Pátra Pia pre vás alebo pre vášho blízkeho. Ak ste na našom kanáli noví, prihláste sa na odber nášho kanálu. Zdrojom tohto dnešného príbehu je Steve Skojic, zakladateľ webovej stránky One Peter 5. A ide o slova hlavného rímskeho exorcistu, ktorým bol otec Gabriel Amort, ktorý nedávno zomrel v roku pána 2016. Dozvieme sa, čo povedal o Pátrovi Piovi a jeho znalosti 3. fatimského tajomstva. Otec Amort bol totiž veľmi dobrým priateľom Pátra Pia. Čerpáme tiež z knihy, ktorú nedávno napísal a vydal José Maria Zavala s názvom Najlepšie strážené tajomstvá Fatimy. Pretože je článok Steva Skojica dosť dlhý, trochu ho skrátime, vynecháme pár vecí. Čo si veľa ľudí neuvedomuje, je dôležitosť rozhovoru s otcom Amortom, ktorý bol zverejnený až po jeho smrti. Na začiatok citujme Steva Skojica, ktorý hovorí o otcovi Amortovi a o jeho presvedčení, že špecifické zasvetenie Ruska ešte nenastalo. Ďalej hovorí, že kúsok 3. fatimského tajomstva sa objavil vo forme rozhovoru so slávnym rímskym exorcistom Gabrielom Amortom, ktorý viedol José Maria Zavala. Otec Amort osobne poslal Pátra Pia 26 rokov a práve od tejto impozantnej postavy katolíckej svetosti 20. storočia tvrdí, že sa dozvedelo obsahu 3. fatimského tajomstva. Otec Amort mal rozhovor so Zavalom v roku pána 2011. Rozhovor však tajil až do smrti exorcistu. Prvýkrát vyšiel v jeho knihe o Fatime. V tomto rozhovore otec Amort hovorí, ako aj inokedy, že veril, že zasvetenie sveta, ktoré vykonal pápež Jan Pavol II. V roku 1984, nestačilo na splnenie požiadaviek, ktoré požadovala Panna Mária vo Fatime. Nebolo tam žiadne konkrétne zasvetenie, hovorí otec Amort. Bol som svedkom tohto aktu. V tú nedeľu popoludní som bol vo Svetom Petre a bol som veľmi blízko pápežovi, v skutočnosti tak blízko, že som sa mohol takmer dotknúť. To hovorí otec Amort, takže bol očitým svedkom skutočného zasvetenia. Keď sa Zavala pýta, čo vedie k presvedčeniu, že vykonané zasvetenie bolo nedostatočné, otec Amort odpovedal, je to veľmi jednoduché, Jan Pavel II. Chcel spomenúť Rusko menovite, ale nakoniec to neurobil. Zavala potom odpovedal, že samotná sestra Lucia viedla, že nebo prijal zasvetenie. Potom opisuje reakciu otca Amorta, ktorá bola neuveriteľná. Hovorí, čo povedala Lucia? Zala pokračuje. Kardinál Tarcísio Bertone povedal v roku pána 2000 s odvolaním sa na list, ktorý držal v rukách údajne od sestry Lucie z novembra roku pána 1979, ktorom vyhlásila. Nebo pripustilo zasvetenie, aj keď jedna z najdôležitejších podmienok nebola splnená. Videl si ten list? Pýta sa otec Amort, ako by viedol policajné vyšetrovanie a hľadal dôkazy. Odpovedal som kategoricky nie. Myslím si, že ten list ani neuvidíš, lebo som presvedčený, že ho nenapísala sestra Lucia. Ako sa ty môžeš byť taký istý? Pýta sa Zavala. Pretože prečo ho Bertone neukázal, keď bolo odhalené 3. tajomstvo? Jednoduchá fotokópia rukopisu, ktorý je súčasťou vatikánskeho spisu, by stačila na rozptýlenie akýchkoľvek pochybností. Ak si Vatikán vždy dával pozor na to, aby poskytol listinné dôkazy o pravosti čohokoľvek, čo sestra Lucia povedala, dokonca aj v tých najmenších otázkach, tak z akého dôvodu by obmedzil jediný listinný dôkaz, ktorý podľa Bertoneho potvrdzuje jeho pravosť? Zavala ďalej priznáva, áno, je to zvláštne. Naozaj si myslíte, že by sestra Luci trvalo 5 rokov, keby napísala, že zasvetenie bolo prijaté a že by Bertone mu trvalo najmenej 16 rokov, kým by oznámil platnosť niečo tak zásadného, ako je zasvetenie Ruska nepoškvrnenému srdcu Panny Márie? V tomto bode znel hlas otca Amorta veľmi sucho. Áno, je to zvláštne, poznamenal Zavala. Najvyššie dodal, ako by zasvetenie nepoškvrnenému srdcu Panny Márie pápežom Piom XII. V roku 1942 bolo prijaté len čiastočne,
Pán Ježiš totiž povedal, že vzhľadom na to sa vojna len skráti, ale neskončí okamžite. Tak prečo by teraz zmenil názor, keby sa tento raz ani nespomenulo Rusko? Saval hovorí, áno, bol by to nezlučiteľné. Otec Amort potom pokračuje. Áno, a preto nepochybujem o tom, že zasvetenie nebolo vykonané tak, ako to vyžaduje Pána Mária. Ale nesmieme zabúdať na to, čo nám povedala cez Luciu. Takže je to aj posolstvo nádeje. Nakoniec moje nepoškvrnené srdce zvíťazí. Svätý Otec mi zasvetí Rusko, ktoré sa obráti a svetu bude poskytnutý čas pokoja. Zavala sa ešte pýta. Prepáčte, že trvám na treťom fatimskom tajomstve. Prečo hovorí Páter Pio o strate viery cirkvi? A zamračený otec Amort sa zdá byť hlboko zasiahnutý. Jedného dňa mi Páter Pio s veľkým zármutkom povedal. Vieš, Gabriel, Satan bol privedený do srdca, do samotného lona cirkvi a vo veľmi krátkom čase budeme mať čo dočinenia s falošnou cirkvou, určitým druhom antikrista. Smiem sa spýtať, kedy to Páter Pio prorokoval? A odpoveď od Samarta bola, musel to byť okolo roku pána 1960, pretože v tom čase som už bol kňazom. Zavala potom chcel vedieť. Bol to teda dôvod, prečo pápež Jan 23. spáni Karil kvôli zverejneniu 3. fatimského tajomstva? Obávate sa, že si ľudia budú myslieť, že nejakým protipápežom alebo čokoľvek, čo tento list naznačoval. Na perách otca Amorta sa objavil ľahký úsmev. Povedal Páter Pio niečo o budúcich katastrofách, zemetraseniach, podvodniach, vojnách, epidémiách, hladomoroch a niečo z biblických rozmerov? Amort hovorí, na ničom z tomu v skutočnosti nezáležalo, bez ohľadu na to, aké strašné to je. Okrem veľkého odpadnutia v cirkvi. Táto otázka Pátra Pia trápila, za čo sa modlil a obetoval veľa zo svojho trpenia, hovorí otec Amort. Tretie fatimské tajomstvo? Pýta sa Zavala. Presne, bola odpoveď otca Gabriela Morta. Existuje nejaký spôsob, ako sa vyhnúť niečomu tak hroznému, otec Gabriel. Je to nádej, ale je zbytočná, ak dnes prevádzajú skutky. Začneme zasvetením Ruska nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Modlíme sa rúženec. Modlíme sa a robme skutky pokánia. Takže akékoľvek strašné veci, ktoré sa nám dnes prihodia, môžeme ponúknuť ako skutky pokánia. Vždy sa musíme modliť, najmä každodenný rúženec. Exorcista Gabriel Amort ešte v rozhovore povedal, že tiež má možnosť čítať duchovný denník Pátra Pia, čo znamená, že si boli veľmi blízky. Ak máte nejaké problémy, neviete si s niečím rady, alebo máte z niečoho vo svojom živote obavy, nebojte sa poprosiť o príhovor práve Pátra Pia. Môžete nám tiež napísať svoj modlitevný úmysel pre najbližšiu piatku svätú omšu, ktorú práve na úmysly zaslané od našich divákov nechávame slúžiť. Odkaz na formulár pre doslanie úmyslu nájdete v popise tohto videa. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, così sia. Si lodato Gesù e Maria, oggi e